dobre starali, česali, strihali, na píšťalke hrávali a na noc do stajne ich zatvárali. Iba raz jedna ovečka nechcela vzdať sa svojho kožuška. Bola to ovečka malá, čo kožušok šťastnejší mala. Strážila si kožušok svoj do zimy, keď nepokryli kopce biele periny. Až do noci veľa sa chladom piernička, ostriha celá sa dať milá ovečka. Pastier však nevedel a čudoval sa sám. Aj teraz zime ovečku ostrihať mám. No sne dostal odpoveď a tak ovečky kožúšok za svoj vymenil hneď. A v nebi spev anielsky ozýva sa. A tak pastieri na cestu sa vydali, aby dieťatku